Pomeň zadreť a ešte dorazí tie achievementy. Koľkokrát ešte to mám? Či už som to dal? Bump in the night? Ja už som to dal za to dreža. OK, takže ďalšie achievementy máme splnený. Daj mi achievementy. Odpadal som za tvoj, no však to je v pohode, však to máš robiť. To je v pohode, nemám achievementy v DBDčku. Mám. Bump in the night, už ho mám splnený? Alebo nemám. Bump in the night. Za dredža. Asi je splnený už. A všetko. Bump in the night, jo, už mám splnený. Prázdne, blokované nechcem. Tak, čo tu máme? Za killerov. Chcem ma killerov. Čo tu máme? Za shape piginu. Shape alebo piginy musíme hrať. No, tie majú úplne najviac tých pokusov to robiť. Takže za piginu sme hrali, teraz za shape sme hrali, poďme si dať piginu. Teraz 12 je nejaký LGBT event, čo som počul? Neviem. Neviem vôbec. Neviem, neriešim. Ale nejako ma to obišlo zatiaľ. Kde je pigina? Je pigina. Nejaký Lethal Barbecue, Enduring, Spirit Fury, nejaké základné perkos. Nebudeme to hrotiť. Hlavná misia toho achievementu je aplikovať tie trapy na hlavu. To je myšlienka, hej? Tam nejde o to húkovať, nejde o to vyhrať, ide o to dávať trapy. Čiže v momente, ako sa nám trapy minú, môžeme pokojne nehať všetkých odísť, aby nám to dávalo slabých protihráčov, hej? Ale myšlienka, tak odpoviem znovu, výborne. Ale proste myšlienka je dávať tieto trapy, ktoré ste vlastne teraz presne videli, dávať na hlavu. To je v podstate celý princíp toho achievementu. No. Mapa to nie je úplne, že by som z nej bol uvarený, to nevravím, že nie, ale on má jednu brutálnu výhodu, že keď je v crouchi, má automaticky undetectable. Čo je niečo? Čo je niečo. No a teraz presne som spravil chybu. Pretože mojou myšlienkou je aktivovať trapu. Pámo, zaplať za ten huk. Výtečne, tak sa mi to páči. Dva.
Ja som spoko. Nádhera. 3. Počul som stepy. Nejaký chlap mi tu dýchá za krkom. Alebo to som ja. Čo ti hrávaj, to je bomba? Ale to teraz iba, lebo mám Slavík proti sebe, že počkaj. Počkaj, daj tomu jedno, dve hry, ty kokos. Boil over, OK. OK. Tak a teraz vám ukážem, prečo boil over je úplne zbytočný perk pre človeka, ktorý, pre killera, ktorý ovláda klávesnicu. Úplne zbytočný. Čo pochádza tej muziky metal? Hore. Hore. To mne nevadí. Ja viem, kde je. Poď, ja mám ťa. Vstávaj. Ako sa darí? Pekne. Nechám utiec, potrebujem, nechcem silných superov. Keby som ho našiel skôr, tak som jej mohol dať, že nech si dá dole trapu, dal by som ešte jednu. Však názvem, ale však boli mŕtvi, to znamená, že musia mať dve čiarky.
Vypadni von. Mizni von a daj mi pokoj. Zaujímavý killer. Zaujímavý killer, pretože tu v podstate nefunguje jedna zo základných vecí, a síce, že keď hráš za Ghostface'a, tak ťa môžu expoznúť, že áno. Ale v prípade, že hráš za Piginu, asi v Crouchy, tak je úplne jedno, že ťa môžu expoznúť, pretože absolútne nikto netuší, kde si. Zomre na prvý hook? I aj tak myslíš? Á, to je jedno asi. OK, celkom ten dash je dlhý, len sa nabíja dlho. Pekne. Girl, next. Potreboval by som tie, aby som mal viac trapiek. Vieš, som potreboval. Mám Ronaldovú ňamku. First hit. Dobre, to mi nevadí. Hej, ideš dávať sebe blind? Ideš dávať sebe blind? Tak Jelinka sa má ako dlho, som nevidel na streame, ste spolu, dúfam nejaké reakčné videjka s ňou treba. Vy, Bubovina, sereme na reakcie už popravde. Pretože ma ten obsah absolútne nebavil. Takže na to serem. Výborné, ale. Znova blind, poď. Výborne. Tomu trapku už nedáme. Vydať si to nové roasty? Keď videa budeme kúkať, není problém. Ale nejako to neriešime. No, dobré. Dívaj na ten flash safe, dívaj sa. Nie? Tak nie, no.
Neni. Dobre. Ja som spoko. Ja som veľmi spoko. Keď bude Rocket League? Keď nebude Rocket League v zabanovaných hrách u mňa v zozname. Ťažko prodávať huky. Všetci dávajú trapky dolu. Tak táto je marná. Táto je úplne marná. Nemáš kam, nemáš kam. Ten gen spravili? Tam som nebol, no to je pravda. Výborné. Pánovi Jackovi plynie čas. Hook, hook dvojke. A bola to pecka? Chápem, Šimon. Čo robím? Ježiš, ja som dement. Nepredropuj, nepredropuj! Dobre, jaký red hartík, dobre. Poď, stíhaš. Poď. Tak, nestíhaš. Škoda. Dúfal som, že bude aspoň jeden flash save. No to je čo? Surprise! Dáme kopanček, nech kúkneme, či tu je niekto iný ešte. Vyzerá, že nie je. Dík za free hit. Čo ti hráme? To je nádhera. Ja to vyhrá hrozne slabých mi to dáva, strašne slabých. To v živote toto plnohodnotní hráči nespravili, nikdy v živote.
Ahoj. Poď cez okno, poď. A kam pôjdeš? Hore pôjdeš? Nepôjdeš hore, lebo vieš, že tam nič není, že? To je mŕtva už, čo? Jojo. Teraz mi odstrana ten koment. To je divné, Šimon. Plus jeden bod. Využitý ten dart, krásne. Krásne využitý ten dart. Jeden uteče. To si myslím určite. Wow. To mi nikdy nenapadlo, že môžeš skočiť do skrinky. Tretí hook. Pekne. Kde je tá hečka? Tak, a teraz sa ukáž.
plus milosrdný killer. Plus jeden disconnect. Ja si to nahodím. Plus jeden disconnect a dvakrát cute killer, pretože dvakrát som nehal utiecť. Hra bola perfektná. Gas heaven. Tak. Hned do krauču. Jeden, dvaja. A ja potrebujem tých dvoch akurát. Jeden na gene. Čiže máme zelené šipky, len nemáš kok. Teda nemáme kok, hej? Pekne, to je ten, čo robil od začiatku, ten gen vlastne. To som mohol takto posrať. On stíne ho dá dolu. Ale máme hit, ale stíne ho dá dolu, no. Dva. Teším sa, Šimon. A ostaň na lupe, prosím. Výborne. Tá je dobrá, ty kokos. Jak som mu chytil, tak... Počúvaj ma, že mi to nenapadlo, že bude mať dead heart. Počúvaj ma do psej rite. Ty kokos. No jo, už sa horšie miňajú pasce. Tá je dobrá. Beží od mainu, pekne. Pekne, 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 pekne. Dobre. Ah!
Nie je tu len tak niekto schovaný, len tak náhodou. So predictable. Paletka. Ježín. Tam je dead zona. Je dead zona. 3. Ten gen opravia, ten ľavý, týchto dvoch. Popnú ho, kým tam dobehnem. Nie. OK. Myslím, ježiň, tu je paleta aj okno, že? Jasné. Kde je okno? Do šeku nestia dobehnúť. Pozrieme sa, kde ste. Tá je dobrá, no. OK, nečakal som, že to bude hneď na prvú. Tá je dobrá, majú tu jeden gen rozpracovaný, tam majú gen rozpracovaný. Na toto môžem srať, ty kokos, tá je moc dobrá. Teraz dostala heal. Táto je horšia, no. Všetci majú dead heart, ty kokos. Alebo ešte možno vôbec vlastne nemusia mať dead heart. Oni vôbec nemusia byť takí dobrí, ako si ja myslím. Za koho hráš? Za piginu. Oni vôbec nemusia byť takí dobrí. Ja viem, že z balans ti nabije, keď skočíš z veľkej výšky. Práve z toho dôvodu nejdem z veľkej výšky. Dobre, v poriadku, ten, co sme čakali. To sme čakali. Typka si zobrala heal. A ide po Anhug, lebo je dobrá. Jeden z týchto dvoch genov sa pracuje. Tak nie. To je divné. Anhug, jasné. Decisive, poď. Nemáš, blbe.
a budem mať nabitý oný sprint. Obe lákam od genov, takže to je za mňa v pohode. Už myslím, že nie sú palety. Ty ideš, kdy? Zajtra, Šimon! Zajtra som objednaný, zajtra na štvrtú. Lebo už vyzeráme jak orangutan. Trojgen nemajú, to je ako good job. Išla robiť check a druhá pôjde po anhook. Jasne, však check majú na 80%, ja dement. Tak nie. Prečo rešpektoval som tú paletu? No jasné, moja, jasné. Ty si zoberieš chase a oni si zatiaľ budú opravkovať geníky, no to vieš. Ten zadný bude tak na 50 minimálne už. Prvý hit máme za free. Tak, pekne poď k šeku, výborne. Aby tam nemohla opravať, výborne, áno, presne, poď k šeku. Má dead hard alebo niečo bude mať určite. Myslím si. Ešte je, že tá ona najlepšia nemá baterku. To bol koniec randy. Ahoj. Dobrá si, ale distortion nemáš, no. To vieš, že už nemáš šancu stihnúť. Si dosť dobrá, vieš, že nemáš šancu to stihnúť. Nemáš bojolovre, odnesem ťa do bezmentu, nevymyšľaj z blbosti. Táto je dobrá, táto, čo teraz nesiem. Pepa Joaster, či jak sa volá. Veľmi dobrý hráč, veľmi dobrý hráč. Á, Kobro, stihol som prvý. Dobre, prepáč, nemám ti to. Kde balans? Kde sprint? Kde sprint burst? To nowhere to hide je taká sranda. Oni nemajú distortion. Keby mali distortion, aspoň jeden z nich, tak by vedeli informovať ostatných, že bacha má nowhere to hide a z toho dôvodu ty môžeš mať balans ešte. Tak nič, nemáš. No nestihajú opraviť ten gun.
sa iba healovali bez mente doteraz, nie? A fakt, že hej. Ja som ťa videl. A fakt, že hej, oni sa doteraz healovali. To ma poser. Dead Dart. Berem. Tiší, be. To dojdem, aj keby som nechcel. Majsterštuk. Táto hra bola majsterštuk. Jak sa volala ona? Tá, čo najdlhšie utekala. Pepa, Nice Chase. Fractured Crochet, to je to, kde... Nie. To je, ježiš, neznášam túto mapu. Hej, do krauču hneď. A vidíš, hej, jeden, druhý, tretí, štvrtý. Ty kokos. To bolo tesné. No. Prituhuje. Prituhuje. Som skúšal. A to se vyplatí. Pekne hrajú. Budú mať prvý gen. A všeku bude druhý. Chodte do prdele, kobro. Ahoj, Leona, ahoj. Hm.
Nabijeme Spirit Fury. Typek stojí za mnou, dobré. No, poď. Tak. Počkaj, ty nemáš trapku ešte. Priorita číslo 1. No. Dúfam, že stíham to k tomu huku. Toľko si chcel ten chase, pomohlo. Pomohlo, si spokojný. Máš čo si chcel. Koľko z týchto bomby. Čo má za endurance? To je jedna paleta, myslím. Alebo aj není. Tretia hook. Ten pravý gen dorobia. Jedna poje po Anouk, druhá dorobí gen. Ešte dve trapky by som utrval. Len čo z toho, keď chytám furt iba tých, čo tie trapky nemajú. Štvrtá huk. Tak, toľko sabotážovaniu hukov, štvrtá huk. Ale ako hej, nemala ako vedieť, že budem dávať dead art. Ale ja viem, že tu je hook, ja som ho tu videl.
Mám jednu trapku pre teba. Pre teba. No čo? Pomohlo? Han ti trapku? Pomohlo? Najviac super na tom je, že mi úplne jedno koľko ľudí uteče. Pretože to vôbec nie je pre mňa podstatné. Prvá húk? Nie, druhá. Druhá má prvý húk. Tak, super. Tak, počkáme. Tam má ešte pokusy na zdvihnutie. 1, 2, 3. Poď, ešte jeden. Tak, výborné. Už nemá. Počkáme pri typkovi, aby typka skapala. Potom pôjdeme hľadať hečku. Pretože teraz, keby ho začnem dvíhať, môže sa mi vyviglovať, čo sa mi vyvigluje. A následne, keby sa mi vyvigloval, tak ho môže zachrániť. Takže sme počkali. Nemám utiecť. Ticho! Nepočujem, kobru! Tak, a nechám utiecť. Že nebude utekať. Poď. Kde? Čo robí? Ja som ťa nehal vyviglovať sa, kamo, ja som sa nehýbal. Čo máš v tej hre 2 hodiny? Ja ťa nenaháňam. On zase bežal naspäť. Čo robíš srandu? Dúfam, že to stíha. Kedy? Keď je sprostý, ja za to nemôžem. Od momentu, jak som zavral hečku, som ho chcel nehať ísť. Ja som v tom nevinne, že je dement. Proste polovím ich všetkých, majú upravený last gen im ostáva a typek si myslí, že... Idem sa ho spýtať. Čo mali? OK. Then just let me use hedge. Clown. Nope. When...
Správne, keď aj si svoj obietí do poslednej chvíle. No hej, alebo to neplánované. Tak, četiku. Oh. Proste chcem boli haňu tiecť. A... Odotenie hry. Super, perfektá. Strašne sa zabavil. Čakám, či ešte niečo odpíše, alebo už ušiel plakať do vankúša. No nič. Smolka. Slabých hráčov máme. Takže chat. Stav. Stav. V dnešnej hre je 28. To je 18,4% a skočilo to na 22. Tak to mi vôbec nevychádza. Predtým bolo koľko? 23 a 28. 8 minus 3 je 5. Ja som dal 7 beer trap. Ja som minul všetky. A vlastne iba 6 som ich dal. 8 a 6 je 2. To mi nevychádza. To znamená, že by som dal 5 beer trap. Dal som ich 6, nie? No každopádne. Tieto dva achievementy musím splniť, pretože tam vidíte, že zostáva ty kokos proste 71 a 97 niečoho, hej. A potom samozrejme klauna. To sú proste... A potom toto, hej, ale tieto majú najväčšiu prioritu proste. Majú najväčšiu prioritu, potom klaun a potom môžem riešiť Ghostface'a a Huntress'ku, kokos netuším vôbec, jak dám. Ghostface je v pohode, to celkom ide. To sa celkom dá. Ale rozhodne musím dať najprv Piginu a Shape'a. Shape je nadlho, to máš 177 a za každú hru si schopný dať na dvojku, na trojku a možno na trojku, čiže možno 4 za hru. A teraz si daj, že 177, hej, dáš 177, delám 4, takže ešte 50 hier musím za ňo dať. Ešte jedna hra, nie, už je 9. Už je 9, takže nemôžem. Máš ich 5 v jednej hre v základe. No veď práve len na small achievement, čiže mám 6, takže mi to nevychádza na 28 z 21, z 23. 23 a 6 je 29. Však som mal achievement, ne? Vidíš? Increase available reverse beer traps by one. A všetkým som tú pascu dal. Dal som každému a potom som dal ešte raz tomu Felixovi a ešte raz tej Sable. Takže mi to nevychádza. Nevadí. Jetiku, ešte idem zdvihnúť odmenu. 200 pade, máme 2 milióny, joj, tak to musím spomínať, lebo... To musím spomínať, to je veľmi zle. Veľmi zle. Idem to ešte pomínať. Každopádne, ja vám prajem krásnu dobrú noc na YouTube. Ideme dať s chatom niekedy raida, keby ste chceli interaktívnu komunitu, dojdite niekedy na Twitch. Krásnu dobrú noc na YouTube a ideme ešte sa venovať ľuďom v Twitchi.